12% pracovníkov nemocnice je v domácej karanténe a pacientov pribúda. Taká je situácia v Bojnickej nemocnici. Zamestnanci majú všetky možné ochranné prostriedky, ktoré môžu mať, ale napriek tomu sa to proste stane. To znamená, že najväčší problém je personál. Bojnická nemocnica preto cez sociálne siete požiadala o pomoc obyvateľov Hornej Nitry, ktorí majú zdravotnícke vzdelanie. Dneska ráno došiel príkaz ministra zdravotníctva, že máme reprofilizovať ďalších 20% lôžok, čo je v našom prípade ďalších 52 lôžok. My ich v podstate reprofilizované máme. Akurát bude problém s personálom, ale to teda samozrejme nie je problém len Bojnickej nemocnice, to je problém celoslovenský. U toho chvíľu sme zavesili na sociálne siete žiadosť o poskytnutie alebo o dobrovoľníkov nejakým spôsobom, ktorí majú ale zdravotnícke vzdelanie. Či by vedeli pôjde pomôcť Bojnickej nemocnici. Dnes v nemocnici zasadne aj krízový štáb. S tým, že sa snažíme trošku organizačne preorganizovať prácu v rámci nemocnice, dal som zistiť ešte nejaké počty zamestnancov našich vlastných v rámci ambulantnej liečby. Tam by ešte mohla byť nejaká rezerva. No, je to vo vývoji. Celoplošné testovanie ukázalo, ako sú na tom jednotlivé regióny Slovenska. V rámci Slovenska by som očakával, pokiaľ bola mapa pozitivity po sobote a nedele antigenovými testami, mali by pomôcť severnejším okresom tie južnejšie okresy, ktoré podľa mapy výskytu pozitivity vypadajú peknejšie ako sever. Ako by mali pomôcť? Prevziať pacientov napríklad, alebo poslať zdravotníkov? Ja si myslím, že logisticky by sa to malo vyriešiť tak. Mali by ísť pacienti za lôžkami a nie lekári. Sice sú tu nejaké lôžka, ale pokiaľ tam majú kapacity, tí ľudia tam bývajú a majú tam nemocničné kapacity nastavené na pobyt pacienta, myslím si, že by malo byť jednoduchšie tam previesť tých pacientov do nemocníc, ktoré nemajú také tlak na lôžka ako nemocnica Bojnice, nemocnica Čadca, nemocnica Bardejov. V Bojniciach bolo v stredu 4. novembra 80 pacientov na 52 lôžok. To znamená, že tam už vidno, že máme reprofilizovaných viacero lôžok už teraz. 6 pacientov je v ťažkom stave na pľúcnej ventilácii. Kapacity všetkých nemocníc na svete sú nastavené viac menej na mierový stav. A proste je tu pandémia a nejak zlo tej pandémie spočíva v tom, že vám nemá dopomôcť okolitý. Pokiaľ máte povodeň, požiar, vždy vám pomôže niekto okolitý. V túto chvíľu to je všade. Proste Polsko má veľké čísla, Česi majú veľké čísla, Maďari majú veľké čísla. To znamená, že tu musí ostať nejak tá kreativita na to, kde ste a pomôžte si nejako si sám. Ak teda máte zdravotnícke vzdelanie, alebo študujete na medicíne, alebo inej zdravotníckej škole a môžete pomôcť, kontaktujte nemocnicu prostredníctvom e-mailu praca@hospital-bojnice.sk. Ďakujeme.